Rekreačné služby mesta Senica pristúpili v súvislosti so šírením koronavírusu k zatvoreniu svojich prevádzok už 10. marca, teda o 2 dni skôr, ako to oficiálne nariadil Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky. Vzhľadom na toto opatrenie a na predpoklad ďalšieho zákazu prevádzkovania zariadení vydaného Úradom verejného zdravotníctva sme pristúpili k zníženiu ale aj odstaveniu jednotlivých dodávok energii tak, aby neprišlo k prípadným škodám na technológii a majetku. Pracovníci dotknutých prevádzok čerpajú dovolenku a voľno v zmysle zákonníka práce z dôvodu prekážok v práci na strane zamestnávateľa. Bazény v mestskej plavárni sú napustené, ale odstavené od dodávky tepla a vo výnimočných časoch je zapínaná filtrácia. Vzhľadom k tomu, že keď prišlo k dlhšiemu odstaveniu týchto technológií, bolo veľmi náročné po nejakých 4-5 mesiacoch toto spustiť. Bazénová voda sa neohrieva, bazénová voda sa neupravuje chemicky. Znamená to, že pre ďalším spustením prebehne sanitárny týždeň alebo dvojtýždeň, kde sa kompletne celý bazén znovu vypustí, vydezinfikuje a napustí sa novou čerstvou vodou. Na zimnom štadióne sa v súčasnosti prevádzkuje kotolňa na 100 kW, ktorá musí mať stálu obsluhu. Tá zabezpečuje vykurovanie pre fungujúcich nájomníkov, ktorí sídlia na zimnom štadióne. Okrem toho už bola odstránená ľadová plocha, ktorá ale nebola nahradená umelým povrchom. Uvedené zatvorenie prevádzok má určite za dopad aj výpadok tržieb pre našu spoločnosť. V rámci týchto opatrení a teda asi perspektívy do budúcna vieme, že bude to výpadok aj z nášho rozpočtu celej organizácie, takže už hľadáme priestor a našetrenie. Takže v rámci úsporných opatrení sme nepristúpili k navážaniu inej novej plochy. Všetko závisí od toho, ako to bude regionálnym úradom verejného zdravotníctva spustené. Pri najlepšom modeli, keby sa pristúpilo k tomu spusteniu, je problém do týždňa tam tú inej novú plochu navoziť a poskladať. Rekreačné služby mesta Senica prevádzkujú aj informačnú kanceláriu Infosen, v ktorej si Seničania bežne kupujú vstupenky na podujatia. V súčasnosti dávame do nejakého súpisu zoznam prijatých platieb. Dá sa povedať, že my len predávame lístky iných organizátorov, takže aj tržby a predaj z týchto lístkov a tie finančné čiastky sú posúvané priamo tým organizátorom alebo firmám ako predpredaj. V súčasnosti to mapujeme, dávame do poriadku a dohromady, potom oslovíme spoločnosti a budeme vlastne s nimi blízke komunikácie s tým, že asi akcie, ktoré budú zrušené, tak peniaze ľuďom budú vrátené, prípadne akcie, ktoré budú posunuté, tak sa budú informovať títo ľudia, ktorí už majú tie lístky zakúpené na iný termín. Po skončení mimoriadnej situácie sú rekreačné služby pripravené kompletne všetky svoje prevádzky pred otvorením vydezinfikovať. Nemá z ekonomického hľadiska smysel upravať ani chemicky bazénovú vodu, pretože sú to finančné náklady. A pre nás asi ekonomicky výhodnejšie bude znovu vypustiť sa ten objem bazénov, vyčistiť, vydezinfikovať ten priestor a znovu napustiť čistou vodou. Pretože náklady na stálu chemickú úpravu a prípadne aj filtráciu by boli o mnoho drahšie ako teda to kompletne vypustiť a vyčistiť. Teda bavíme sa ale o čase termíne, možno keď 3-4 mesiace by bol tento priestor zatvorený, čo zatiaľ nikto nevie presne povedať, dokedy budú tieto prevádzky uzatvorené. Ale myslím si, že my ako zariadenia tieto športoviská, vlnosti, plavárne a sauny budeme asi poslední, ktorí budú spustení. Rekreačné služby začali aj prípravné práce na letnú sezónu na kúpalisku a na Kunovskej priehrade. Bohužiaľ situácia zatiaľ vyzerá tak, že tieto prevádzky budú počas leta zatvorené. O zeleň a samotné areály sa zamestnanci rekreačných služieb musia starať, čiže tu prebehla základná údržba, ako napríklad pokusenie trávy. Na kúpalisku zatiaľ stopli opravu detského bazéna. Ak by sa však situácia okolo pandémie vyvíjala priaznivejšie a bolo by možné otvoriť prevádzky rekreačných služieb, sú pripravení ich spustiť v priebehu 15 dní.